Kino Partizán bolo postavené v Kremnici v roku 1957 a bolo to postavené ako jednoúčelová budova vyslovene len pre filmové premietania. Kinosála nie je vždy len na sedenie, robievajú sa tu aj podujatia, pri ktorých sa stojí a dokonca aj tancuje. Budeme potrebovať aj vašu pomoc. Pomôžte nám prežiť rok 2026.